Výborne, výborne, dobrá voľba. Odbočíš vľavo na Kuzmányho ulicu a cez Kuzmányho ulicu sa dostaneš až na námestie Osloboditeľov, kde ťa čaká ďalšia križovatka, kde si budeš môcť vybrať smer Južná trieda alebo Staničné námestie. Momentálne vchádzaš do zastávky Radnica Starého mesta. Ak sa vám na začiatku videa alebo na konci videa, v prípade počas videa zobrazujú reklamy z YouTube, vôbec to neviem nijak ovplyvniť. Proste tie reklamy musia byť, takže toto ja neviem nijak ovplyvniť a musíte si pozrieť aj reklamu, alebo ju preskočiť, alebo si zaplatiť prémium, aby ste videá mali bez reklám. Teraz prichádzam do zastávky Hlavná pošta. Keď sa ti tento štýl videa pozdáva a páči a zabáva ťa to, kľudne lajkni video. Každý like ma poteší. Tí, ktorí ešte neodoberáte môj kanál, dajte si odber, zvonček, aby vám neušlo žiadne ďalšie moje video. Tí, ktorí by ste ma chceli virtuálne pozvať na kavičku, môžete tak urobiť na platforme Ko-fi. Všetko potrebné nájdete pod videom, ale to vy už všetko dobre viete. A takisto ma nájdete aj na Instagrame. Občas tam nejaké fotečky hodím. Môj instagramový účet Video Studio Baker. Prichádzame teraz k ďalšej zastávke a sme na zastávke Krajský súd.
na najbližšej križovatke vyber si svoju jazdu. Vpravo, Južná trieda, alebo rovno Staničné námestie.